čaute, tak ja vás zdravím z festivalu Songkran. Kto by nevedel, čo to znamená, tak je to v podstate buddhistický nový rok. A čo to pre vás znamená, keď sa nachádzate v Thajsku? No, že budete poriadne zmočení, pretože tento sviatok sa oslavuje spôsobom, kde sa tu vlastne ľudia oblievajú medzi sebou, trvá to dokonca niekoľko dní a je to veľká zábava proste. Takže prišiel som dneska do centra Pattaje, aby som si tu našiel nejaké tiež obete, ktoré by som mohol trošku postriekať. A takto, no, tak uvidíme, čo v podstate tento deň prinesie. Včera to bolo došialené, pretože je tu na dosť veľa rôznych vanov, ktoré na korbe majú ľudí a ostriekávajú vás. Takže je to celkom zábava teda, tak vidíte. Takže nejako takto to v podstate prebieha. Chcel by som prejsť viac menej centrum a neviem, uvidím, čo tento deň prinesie, veď treba si proste trošku aj vydýchnuť, užiť si a toto je fakt veľmi dobrá príležitosť. Takže takéto súboje tu ma prebiehajú. Ono mám taký pocit, že čím je neskôr večer, tak tým viac ľudí vlastne prichádza do ulic a začína sa baviť. Teraz som vlastne na Second Road, keď pôjdem priamo na pláž, tak tam to bude oveľa divokejšie. Tam som včera zažil, že tie cesty boli totálne celé mokré, zliaté, že ste mali pocit, že prší alebo čo. Dobre, takže idem ďalej teda. Tak rozhodol som sa, že prebehnem na druhú stranu, keď sa mi to podarí. Znamenujú aj také obrovské pištole. Ja mám len takú mini. Ale tieto, fakt mám taký pocit, že vystrelia možno pol litra naraz. Akože nechcete tým byť ostrikaný. A veľa ľudí si tam ešte naberie studenú vodu. Kúpi si tu na 7 vodu z chladničky, naberie to tam. No a není to ani príjemné. Hlavne keď už je polnoc a ste štvrtýkrát premočený celý. A zase vás zlejú. Takže tak. A ďalšia vec, čo ešte určite tiež zažijem, je, že vás tu napotierajú potierajú takým, ako by som to nazval, je to v podstate detský puder rozpustený vo vode, takže vyzerá to ako nejaké bahno a s týmto vás potierajú po tvári. Je to vraj pre šťastie alebo čosi také. Takže aj to môžete zažiť na týchto festivaloch. Myslím, že najväčšie tieto festivály sú... Myslím, že najväčšie tieto festivály sú možno tuna a v Bangkoku. V Bangkoku sa uzatvárajú dve ulice tento rok, pokiaľ viem. A tuna, neviem, jak to je s tými ulicami, pretože Beach Road bola trošku uzavretá včera. Akože bolo napísané, že sa tam nedá ísť, ale aj tak tam chodili auta. Čiže tak, viete si to teda vychutnať vo veľkom. No tak toto mala studenú vodu a bolo to dosť hnusné. No, toto čo vidíte, tak to nie je dáš. To sú presne tie zlievačky tu na. Tak vás vyjali poriadne. Asi by som si mal viac pištoli kúpiť, lebo toto evidentne nestačí na to celé. Neviem, už som celý mokrý, no. Ešte nič a už som sa premočil. Ešte dobre, že tu máme skoro 40 stupňov, takže... Akákoľvek voda padne pod. Padlo ma, že ešte som tu nikdy vlastne nezachycoval, nenatáčal samotný Beach Road cez deň. Teraz je celkom pekne vidieť. Takže pekná prázdna pláž.
Ale čo z toho, keď je tu na prakticky nemožné sa kúpať? Aj keď sa tu veľa ľudí kúpe, ale tá voda nie je čistá. Proste je zakalená a špinavá. Nie je to niečo, do čoho by som liezol. Aj keď teraz je to asi jedno, aj keď je každý mokrý. Tak potrebujem vymyslieť teda nejaký plán, že kam ísť. Včera to bolo najdivokejšie niekde tam, na začiatku Beach Road. Tak uvidíme, ako dnes. Keď je pravda, že včera som tu bol hodne neskôr. A bolo už nejakých 6 hodín, tesne pred západom. Teraz je nejakých 5 hodín, takže no. Ale rozbiehalo sa to aj v noci. Neviem, nemám presné informácie, že kde tu prebiehajú nejaké najväčšie súboje, či ak by som to nazval. Ale asi tak priebežne všade, no. Chcel som vám trošku ukázať, že jak tu funguje taká oblievačka a aká tu je vlastne atmosféra. Takže takéto súdy tu nám majú nachystané s vodou. A neboja sa vás ostriekať, tak musím aj ja im trošku opetovať. No a toto, keď vás stretne na ceste a vy ste na motorke, nie je to príjemné, že keď majú nejaké vedrá a takto. No. Ináč tento sviatok začína 13. 12. 12. alebo 13. Nie som si celkom istý. Myslím, že 13. A niekde oslavy trvajú až do konca mesiaca, takže fakt dlho. Napríklad do fitka, do ktorého chodím, tak tam zavreli na 5 dní, čiže evidentne to oslavujú fakt niekoľko dní. Je to asi také pozvolnejšie potom už tie ďalšie dni, ale tie najväčšie akože oslavy sú možno takých 3-5 dní. Ale tiež vraj to závisí od mesta, takže asi je to aj formou nejakého takého festivalu, alebo jak by som to nazval. Takže, lebo viem, že v Bangkoku sú to trošku iné dni, tie dni, kedy sa tam ostrekuje, než tu napríklad, hej. Možno, že jeden deň je tam rozdiel, takže je to trošku aj také rozdielne. Čakám, že niekoho postriekam, kto pôjde okolo. Len čakám, aby nezišli dole z motorky a nenamlatili by, ale stať to tu na nehrozí. A to už je ten čarovný lekvár, čo sa maže po tele, po tvári a kade tade. Ale dneska som, vďaka Bohu, ešte na to nemal šťastie. No, ale aj keď ste v Thajsku a je tu veľký sviatok, aj tak musíte byť obozretní, pretože dávajú tu na fúkať podľa všetkého. Alebo tu merajú, neviem. Ale robia tu kontroly. Ale jak vidím, náhodné kontroly, len sem tam niekoho postavia. Ja napríklad zastavili včera, bola asi polnoc a na rýchlo ceste v podstate zastavovali totálne všetkých na 4 pruhoch, zúžené pruhy a dávali fúkať. Keďže som mal 2 piva, tak som si nebol istý, ak to dopadne, ale Dreger ukázal, že mám nízky alkohol, zasvietilo zelené svetielko a vraj môžem ísť. Takže takto to tu funguje s alkoholom. A ak aj náhodou nafúkate, tak zaplatíte len pokutu. Ale neviem, koľko je tá pokuta. Či je to 20 eur alebo 200 eur, to neviem, ale zvyčajne sú tu pokuty okolo 10 eur. Ale predpokladám, že za ten alkohol to asi bude trošku viac. Čiže takto to ku kontrolám v Thajsku. Dokonca tu na vraj merajú rýchlosť, ale s tým som sa osobne ešte nikdy nestretol, možno na nejakých diaľniciach alebo rýchlo cestách. Ale keďže ja som prišiel tiež na motorke, tak očakávam, že keď pôjdem domov, tiež zažijem nejakú kontrolu. Dúfam, že to bude len alkohol, pretože ten alkohol stále vyjde, že máte nízky a môžete ísť ďalej, pokiaľ nebudete vyslovene zdruzganí. Horšie je, keď si pýtajú vodičák a také blbosti, vtedy proste stále dostanete pokutu, lebo kto tu má thajský vodičák, hej. Čiže zbytočných 500 bátov minutých. Ešte teraz mám vlastne nevyplatenú pokutu, pretože mi povedali, že ju musím ísť zaplatiť 35 km na nejakú policajnú stanicu. Niekto ma tu ostrekuje zo zadu. Oh. Takže tu je ten čarovný krémik, ktorý vám dávajú.
dám na ruku trochu, pre vám to nejaké šťastie prinesie. Ale sú tu na tom ľudia aj horšie. Ja ešte vyzerám celkom dobre si myslím. A neviem, či som vlastne dokončil tú pokutu, proste pointa bola, že policajt mi vypísal blok 500 batov a povedal, že to musím ísť zaplatiť na policajnú stanicu, ktorá je ďaleko 35 km. A že 35 km a on 20 km. A že to nemôžem zaplatiť inde, nie, tam musím ísť zaplatiť. Takže neviem, príde mi to ako totálna blbosť, pretože môžem tu byť turista, ktorý je tu jeden alebo dva dní a proste chce to vyplatiť niekde inde a tým pádom ako čo teraz, hej, bude opätovne potom vstupovať do krajiny a na neho vyblafnú, že nemá 500 batov zaplatených. Neviem, ešte som to nezaplatil, uvidím, zistím. Ale niektoré veci sú tu na také trošku také divné, byrokratické, alebo jak by som to nazval. Hlavne keď sa jedná o turistov. No a tu nám veľmi zaujímavý putač, že nemôžete predávať a kupovať pyrotechniku. A pritom vám tu predávajú totálne všetko. A ospravedlňujem sa, že je to možno horší zvuk teraz, ale nebral som si mikrofón, pretože aj tak by skončil asi pod vodou. Takže možno keď zafúka vietor, alebo tak bude ten zvuk miestami trošku horší. Ja až teraz tak sa dúfam, že tá promenáda akože vôbec nie je škaredá. To je to fakt pekné. Bože, celkom pekne si myslím. Lenže problém je, že by som stále chodím v noci, pretože cez deň kúpať sa tu nemôžete, tak na čo by ste tu chodili, hej, je tu strašne teplo stále. Takže chodím sa aj stále v noci a možno si neuvedomujem, že je to celkom pekne. Povedal by som, že je tu dosť veľa ľudí, možno aj v chladnej sezóne, ale ono fakt skutočná nízka sezóna, low season bude až niekedy v našom lete, keď sa to tu trošku zamračí. Teraz ešte sa stupňujú, gradujú tie teploty, tak stále sú tu ešte turisti z rôznych častí, aj keď možno pomenej z Európy. Ale keď príde to dažové obdobie kvázi, tak teda je tu vyslovene najmenej ľudí. To začne niekedy v polke júna asi. Duna už stupňuje oblievačka. Je tu na trošku mokro. A každý mokrý.
tam môžete bez lyžičiek prísť a strikať do každého. A mám to dobrý pocit. Vtedy, keď budete celý špinavý a celý premočený, pretože všetko, čo tu mám, v podstate by som mohol zmykať. Neostalo tu za mne nič suché. Už sa musím pozrieť sem, aký mám premočený telefón. No, tak toto som ešte nemal na sebe. Teraz už som dosiahol podľa mňa extrém, ktorý sa už nedá ničím premočiť. Myslel som, že už to nemôže zajsť ďalej a aj tak... A znova to zašlo o level ďalej. Asi už musím... Fuj, smrdiť. Asi už musím ísť trochu ďalej, lebo... Potrebujem sa trochu dať dokopy. Lebo neviem, čo sa stane, keď mi toto zaschne na tvári. Takže idem sa trochu osušiť teda. Umyť. A budem pokračovať v ceste ďalej. Ale nie som si istý, či to bude touto ulicou. Respektíve, keď hej, tak asi po tejto strane radšej. Lebo je to tu strašne šialené. Tak, neviem, čo som tu dostal na tvár, ale mám taký pocit, že to nepôjde len tak dole, lebo vyzerám jak Šrek. Aj na rukách to mám, takže dúfam, že to zíde potom s mydlom aspoň zajtra, aj keď nie dneska. Toľko dlho som bol dneska obliatý, za tú pol hodinu som tu strávil, tak som ešte asi za celý svoj život nebol. No dobre, ideme ďalej. Pretože som videl, že jeden chlapec mal dokonca dačo zelené, tak chcem to nájsť aj ja. Nech ma natrú aj na zelenou, už keď som fialový. Ale asi to není obvykle, pretože už ma zastavovali ľudia, že čo to mám na tvári. Ja len fakt dúfam, že to zíde skoro. Že si neviem chladiť celý týždeň. Lebo to bude hrozné. Ja sa vyfarbujem pekne. Neviem, aká to bude farba nakoniec. A či sa zmením. Či sa to zmení do zajtra. Už to asi dlho nebudem, lebo ty to budem chcieť radšej dať dole. Aj keď už to asi nezachránim. A keď mám ofarbenú kožu, tak ju budem mať ofarbenú ďalšie 2-3 dní. No, ale tak aspoň ma nespečie. Má to nejaké pozitívum, aj keď radšej by som to nemal asi na ksichte. Čiže keď idete do obchodu, tak je to všetko zliate a mokré. Viete si to kúpiť poriadnu pištolu za 450 batov. No má stala 300, no dobré. Nečúpal som sa ešte veľmi. Každý tu chodí nejakým s niečím mokrým, s pištoľou, s tou gebuzinou, že mám na ksichte, fialovou. Ja som ani zvedavý, keď to zíde dole. Ale nič, to neviem robiť. Čak, no foto, aj just for me, OK. Takže musím ukončiť, lebo no foto. Takže, takto.
som si, že som malo ostriekaný, ale asi som nebol. A tu na prevodom si dokonca ešte môžete aj nabrať vodu, keď vám to pandita dovolí. A všetci sú šťastní. To je brutál toto. Musím ujiť. A tu je parádna mláka teda. Každý je tu minimálne tak mokrý jak ja, takže je to v pohode, ale nikto nie je tak fialový jak ja, to ma trošku serie.
ľadovú vodu. Prečo sú tu všetci ľudia suchí a ja som celý fialový, mokrý a proste celé zle, no. Ale užil som si to veľmi. Tak zabava ďalej pokračuje. Bojím ísť na tú druhú stranu, už nechcem chytiť ďalšie farby. A popravde, už som toľko tých šokov zažil, keďže je tu tako horúco, keď ho zavelejú vodou s ľadom, tak nie je to príjemné, no. Tu nás sa to pekne zgrupuje. A tu nás som aj dostal po cichte s tou fialovou. Neviem, či tam chcem ísť. Vodou a tým detským pudrom, čo nám tým podierajú psychy. A je to v podstate tak, jak som aj predpokladal, že v noci sa to začne plniť. Pretože Beach Roll sa začína pekne naplňať. Dnes tam ja mám pocit, že niekde vznikajú zápchy. Keď si chcete užiť, treba ísť tam na druhú stranu. Ceste. Pozrieť sa, jak to tam vyzerá. Stále premýšľam, či tam zbehnúť, ale Dašo ma tam ťaha, že by som tam mal ísť. Aspoň trochu. Ale už farbu nechcem. Takže či je deň, alebo noc, nezáleží. Dostane tu na poriadnu vodu na kladačku. A ľadová voda. Maličky budem končiť, lebo už mi dochádzajú sily. Dostal som sa trošku ďalej po Beach Road, kde už je to také kľudnejšie. Ale stále je tu každý s pištolami a tak. Ale už potrebujem trošku odpočinok.
pretože som tu strávil asi 4 hodiny, mám taký pocit. Chcem sa trošku ošušiť a dať do poriadku. Takže takto tu prebiehajú tieto dni. Keby ste mali... Zase ma ostrekujú. Keby ste mali záujem zažiť takéto vodové šialenstvo, tak od 13. apríla tu na alebo v Bangkoku 100% si to užijete. Tak majte sa pekne, verím, že ste sa dozvedeli niečo nové, že ste videli niečo nové a uvidíme sa zase na budúce. Čaute.